Kamaráti, natáčame v tomto brlohu, že čo sa tu vlastne deje. Takže otvorím dvere. Otvorím dvere. Tuto je toto. Tuto natáčam, na zemi sa odráža okno. Vidíš, tam sú stromčeky. OK. Len do zeme môžem natáčať, len do zeme žijú tu ľudia, ktorí to vlastne nemôže mi rušiť. Musím natáčať len do zeme. A vlastne nemusím, lebo len do zeme. Ahoj, čau.